Prvá kauza vlády Ivety Radičovej sa chýli ku koncu. Po tom, čo Najvyšší kontrolný úrad zverejnil závery kontroly zmluv medzi Ministerstvom financií a agentúrou pre malé a stredné podnikanie so spoločnosťou HAE Consulting, dnes prehovorila aj premiérka. Rozhodnutie vložila do rúk Richarda Sulíka. Ten štátneho tajomníka neodvolá. V kauze sa od začiatku skloňovali mená dvoch štátnych tajomníkov Martina Chrena a Ivana Švejnu. Tí boli v čase podpisu zmluv s spoločníkmi HAE Consulting. V septembri po stretnutí s Richardom Sulíkom premiérka povedala, že ak NKÚ okrem iného preukáže nehospodárnosť, štátni tajomníci odídu. Zakrátko odišiel Švejna, Chren ostal. Dnes sa Radičová so Sulíkom stretli opäť. V čase, keď sa radili, Chren nechcel povedať, či si verí. Zostanete po dnešku pevne sedieť na stoličke štátneho tajomníka? Som veľmi rád, že správa Najvyššieho kontrolného úradu jednoznačne konštatuje, že spoločnosť HAE Consulting neurobila žiadne pochybenie a naplnila presne to, čo sa od nej očakávalo v zmluvách. Čiže veríte, že zostanete tam, kde ste? Som veľmi rád, že správa Najvyššieho kontrolného úradu nekonštatovala žiadne pochybenia zo strany spoločnosti HAE Consulting a tá naplnila presne to, čo sa od nej očakávalo v podpísaných zmluvách. Čiže na otázku odpovedať nebudete? Som veľmi rád, že sa nepreukázalo žiadne pochybenie spoločnosti HAE Consulting. NKÚ však vo svojej správe skonštatoval, že aj keď boli peniaze použité na účel, na ktorý boli určené, v 3 prípadoch nebola dodržaná zásada hospodárnosti. Tento záver však Ivete Radičovej na potrestanie Chrena nestačí. Uspokojila sa s tým, že podľa NKÚ sa dajú pochybenia odstrániť a o odvolanie štátneho tajomníka nepožiadala. Som rozhodnutie o zotrvaní pána štátneho tajomníka na ministerstve hospodárstva prenechala na rozhodnutie predsedu SAS. Mne tiež mrzia tie rôzne pochybnosti, ktoré vznikli, ale nemyslím si, že to je dostatočné. Slovenská verejnosť sa aj na tomto príklade môže presvedčiť, ako vyzerá transparentnosť podaní Ivety Radičovej. Na tento pracovný štýl premiérky klamárky si už jednoducho budeme musieť všetci zvyknúť. Ak by aj premiérka žiadala hlavu Martina Chrena, návrh na jeho odvolanie by musel prísť od Chrenovho nadriadeného ministra hospodárstva a ten nič také v pláne nemá. Ja nevidím najmenší dôvod vzhľadom na správu NKÚ, ktorá jednoznačne konštatuje, že ak prišlo k nejakému pochybeniu, tak prišlo na strane ministerstva financií. Silvia Pňačková, televízia Markíza.